No a v Slovenskom národnom divadle ešte chvíľu zostaňme. Kto sa ako obliekol a s kým prišiel, predsa vždy každého zaujíma. Nasadiť rúško, dezinfikovať ruky a odmerať teplotu. Takto to na červenom koberci vyzeralo poprvýkrát. Pozornosť si užíval Ivy Majga, ktorý prišiel so svojou sesternicou. Absolútne najviac všetkých šokovala 64-ročná módna návrhárka Rebeka Just, ktorá predviedla dekolt všetkých dekoltov. Vladovo Štinár prišiel bez manželky. A hoci si najväčšiu pozornosť médií ako absolútny oto užíval najviac Mišo Hudák. Novopečená mamička Daniela Nízlová si Ota užila na miesto futbalistu Stana Lobotku s dvojčkou. My sme vlastne na Otovi úplne prvýkrát. Dnes sme mali premiéru. Didi Mórová odovzdávala cenu spolu s Kubom Prachařom. Bolo to také smutné pre mňa. Bolo menej ľudí. Ono to je tak cítiť na tej atmosfére. Boli sme v tých rúškach. COVID jednoducho zamiešal poriadne karty. Na priamy prenos, ktorý mal v rukách moderátor Saifa, sa menil aj chvíľu pred začiatkom. Ešte dneska o 5. sme nevideli, že to bude niektoré ceny odovzdávať. Medzi prvými zdúbkali Ňusi Bárta s Heňou Mičkovicovou. Vraj skoro ráno nakrúcajú nový život. Ako si užili oceňovanie? V zákulisi bolo to príjemné a... Rýchle. Svieže, rýchle. Ruka v ruke si Ota užili tradične aj manželia Lelkešovci. Ja by som absolútne Ota dala Jane Pragerovej, ktorá dokázala toto dotiahnuť do konca a že sa to vôbec udialo. Svojim najobľúbenejším tváram z obrazovky, spevákom, kapelám, hercom a reláciám posielate, milí diváci, hlasy už neuveriteľných 20 rokov. Som vďačná za to, že mi to bolo dopriaté, že som to vydržala. A to je jedno po akékoľvek stránke, lebo nebolo to vždy jednoduché. A tak sa chystáme do ďalšej nejakej dekády. Erika Barkolová, televízia Joj.